V tejto videorecenzii sa pozrieme na najnovšie zariadenie od spoločnosti Canon, ktoré je multifunkčné zariadenie MF9170. Toto zariadenie umožňuje jednak farebne tlačiť, ďalej kopírovať, a to aj s pomocou multifunkčného horného podávača, a ďalej faxovať. Je to farebné multifunkčné zariadenie. To znamená, v tejto časti vidíme potom 4 tonerové zásobníky na 4 rozličné farby. Je to jednopriechodová tlačiareň, to znamená, rýchlosť tlače farebnej strany je taká istá, ako rýchlosť, teda zhruba taká istá ako rýchlosť monochromatickej čierno-bielej tlače. V spodnej časti je umiestnený zásobník na viacej papierov, nad ním zásobník na jednotlivé papiere. Podstatnou časťou tohto zariadenia je potom používateľský panel. Ten obsahuje farebný displej, ktorý vedie vlastne používateľa pri tlači, a ďalej sú to porty, ktoré umožňujú priamu tlač, napríklad z takých zariadení, ako je USB kľúč alebo pamäťová karta. Čítačka pamäťovej karty je v tejto časti, čítačka USB je v tejto časti. Môžeme skúsiť zapnúť netradičný USB kľúč a môžem voliť priamu tlač z konkrétneho média. Vyberiem zariadenie, konkrétny súbor a dám tlačiť. Ako vidno, údaje prechádzajú z disku do tlačiarne a priamo pri tomto prepojení dochádza k vytlačeniu podporovaných formátov. Takýmito formátmi sú napríklad obrázky, PDF súbory alebo textové dokumenty. Tlačiareň, alebo teda multifunkčné zariadenie, je vybavené viacerými spôsobmi pripojenia. Je to USB, potom je to sieťové pripojenie a je to samozrejme aj pripojenie na telefónnu sieť, keďže ide o faxovacie zariadenie. Spolu so zariadením dostávame niekoľko ovládačov. To už máme nainštalované. Tu máme počítač, ktorý je prepojený pomocou USB portu v tomto prípade a môžeme tlačiť priamo zo zariadenia. Vyberiem konkrétny ovládač, dám si formát tlače a nastáva povel tlačí. O prevádzkovom stave nás informuje LED dioda, ktorá je pri používateľskom paneli. Rovnako veľmi jednoducho sa dá potom kopírovať. Stačí len potlačiť. Keď mám tam viaceré možnosti, napríklad farebne alebo čierno-bielo, zvolil som farebne, asi takouto rýchlosťou to potom prebieha. Rovnako sa dá využiť aj automatický podávač, aby som nemusel mať žiadne starosti s výmenou viacstranových dokumentov. Tlačiareň alebo skener automaticky rozpoznal, že je položený materiál v vstupnom zásobníku a preto priamo preberá materiály z tohto média. To boli dve strany, ktoré dostávam. Rýchlosť tlače, ako vidíme, je pomerne svičná. Rovnako sa dá potom aj tieto materiály skenovať, napríklad priamo do mailu alebo na FTP server a rovnako aj faxovať, pričom sa využije táto zabudovaná klávesnica.
Na to, že je to multifunkčné zariadenie, je relatívne kompaktné a zaberá vlastne, ako vidno, dá sa položiť na pracovný stôl. Umožňuje aj také funkcie, ako je zabezpečená tlač, to znamená, ja dám povel na notebooku a údaje prechádzajú k tlačiarni, ale keďže tlačím dôverné dokumenty, tak nie je potrebné, aby bolo vytlačené hneď. Zadám svoje ID a tlačiareň vytlačí vtedy, keď som ja pri nej. Je to také typické podnikové riešenie. Má zaujímavú nadobúdaciu cenu a rovnako aj spotrebný materiál je v tomto prípade relatívne výhodný. Viacej sa dočítate v našom článku v marcovom vydaní PC Review.